Čaute, moje meno Tomáš, ja vás dneska vítam u môjho ďalšieho videa a tentokrát to bude z mobilnej hry a táto hra sa nazýva Stunt Racing. Sú to vlastne hociaké mapy, ktorú si vyberete a musíte ju prejsť. Je to vlastne ako GTAčko, niečo také podobné. Potom vám ukážem, jak si tie mapy môžeme aj nejaké vybrať a teď. My začneme od tej najľahšej a potom postupne pôjdem aj na tú najťažšiu, ale vidíte, ja neznám aj tú najľahšiu prejsť. No práve, my už sme v cieli a ideme do ďalšieho kola a máme také dobré auto, taký tuning. A ne, dobre, ideme na to. No tak, poď. Teraz poď skok. Wow! Dobre. Potom môžeme vyskúšať aj wall ride. Myslím si, že viete, čo to je wall ride, keď pozeráte nejakých takých tých slávnych youtuberov, ktorí natáčajú GTA 5 nejaké hociaké mapy a tam majú wall ride. Takže asi tak k tomu. Wow! Ty vole, nie! Oh, bože, ja dokážem ku koncu spadnúť. To snad nie je pravda. Ježiš. Taký dobrý jeep, taký pick-up. Nie, to nie je pick-up. Nie, no asi, či, neviem. Dobre, ideme na to. Skok, backflip, tak nič, nevydalo. No tam sú také kuželky, do riti. Dobre, na prvý pokus sme to prešli. Fuck. Dobre, ideme ďalej. To pikle, ty debilná guľa. Do riti. No nič, teraz to vyskúšame a ideme tak na bok. No. Dobre. Yes, dobre. A ideme. Počkaj, je ten cieľ. Vycúvame kus. A ideme za cieľom. Už sme pri cieli. Sme v cieli, konečne. Tak toto auto som ešte nemal. Toto auto mám teraz po prvýkrát. Tú hru som si vlastne stiahol až včera. A ju gamblim už dosť dlho. Až ma z nej oči bolia, ale idem aj tak. Nie! Wow! Dobre. V kľude, Tomo. Poď. No. Nie to. Dobre. A teraz. Aha. A teraz čo? A teraz som v riti. Teraz neviem, čo mám robiť. Dobre. My to vycúvame. Poď. Cúvaj. No. Poď. A dáme to. What the fuck? Čo tu mám robiť? Kde mám ísť? Asi mám tam preskočiť niekde. Ty vole, tú mapu hrajem po prvýkrát a na mňa aj nejaká easy mapa je ťažká. No, ja nie som dobrý v hrách. No poď. No dobre. No a teraz. Dobre, máme checkpoint. To je hlavne. Aha. No, poď. Aha, ok, v pohode. Dobre, nevadí. No po dole. Počkáme si na výťah. Poď. Dole, poď. No. Nie, to riti. Pokus číslo 3. No poď. Pomaly. Dobre. Yes, do tretice všetko dobre. Teraz hlavne neskapať, bo potom sa mi to nebude chcelo ísť zase znova. No poď. No, skoč. Wow! Aha.
Get wrecked. Wow, dobre. Nie! Ty... No dobre, dobre, dobre. O, počkaj. No, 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 teraz. No, preforč to. Dobre, pôjde. No, okej. Nie, no. No, dobre, no. Ja to stíham a zastavím vtedy, keď nemám. Toriti, čo nedávam pozor. No, počkaj, jak príde za to. Nie, tak za to. No, idem. Idem na to. Neidem na to. A počkaj, to potom. Aha, nie, dobre. Ideme za touto. Brzdi, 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 brzdi. Za touto tu na... Nie, ešte nie, ešte nie. Poď bližšie, poď bližšie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No poď! Yes! Ľudia, my to dáme! Teraz hlavne neskáp. No poď. Poď. Cieľ je blízko. No, yes. Kolo číslo 3. Zase máme taký pick-up. Poď, poď, poď. No, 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 no. Tak. Aha, to teraz... Aha! A to sa daj... A... Ale ja mám prejsť teraz cez do tej gule. No, asi buchne. Aha, no, dobre. No, vidí. Poď. Dobre. Bože, to vyzeralo tak teplo teraz. No. Kde máme vlastne my ísť? Aha, tu na. No, dobre, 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 dobre. Kľud, kľud, kľud. No, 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 no. Dobre, dobre, dobre. Zatiaľ to zvládame v pohode. No to pifi. To pifi. No, dobre, dobre, dobre. Nevypadli sme. No a teraz. No a tu sa... Dobre, idem mať znova. Dobre, nič sa nedieje. Ale to jak mám prejsť? Motoriti, ešte lepšie tam je jedno. To je asi tá najhoršia mapa, bo ja neviem čo. No, no, no. A teraz sa mi zdá, že musím ísť tak pomaličky. Tak pomaly. No, tak poď pomaly, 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 pomaly. No. A teraz... Ja už možno aj viem, jak mám ísť na to, ale to by som na to musel. Dobre. Dobre, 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 dobre. No. Asi by som mal ísť tam po boku. No, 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 poď, poď, poď. Ale pomaly. Poď pomaly. To. Ale rovno. Nie, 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 dobre. Poď, a teraz rýchlo. Fuck you! Get wrecked. Dobre. Ideme ďalej. Ale jak to mám prejsť? To sa asi ani nedá. No. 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 Dobre. Ježiš. Poď, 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 poď. No a teraz poď rozbeh. Yes. No a teraz... No. Toriť, jak to mám urobiť? Fuck me. No. Tak, tak. A teraz... Nie, to... Ale ono to nebočilo. Veď ste sami videli. No tu na. No a teraz to musíme nejako vymyslieť. Ale ako? Počkaj, ja by som sa akože... No, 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 to... Paromača fakáši. Bože. Ja fakt neviem, ľudia, jak to mám prejsť. Proste... Však to, no to sa... Dobre, dám si posledný pokus. Keď to na posledný pokus nejde, tak dáme si inú mapu. No poď. No, no, no. Tak. Pomaly, poď. A teraz poď. No. Jak pani. Čože? Yes. Sme tam. Ďalšia mapa.
Dobre. Ideme, poď. A to ja mám prejsť. Aha, tak, no. Aha, počkaj. What the fuck? Aha, tak, no. Do fikle. Do shut the fuck. No. Jo, tak toto sme nevycetili dosť dobre. Nevadí, poďme ďalej. Poď. No, rozbeh. A neprevrat. Yes. Dobre, ideme ďalej. No, dávaj. Dobre, máme checkpoint. No. A to ja mám prejsť. Aha. Aha. Nie, no, poď. No, preklzni to. Ne. To prdel. No. Pokúme. Dobre, poďme, ideme ďalej. Aha, ok, v pohode. Gidrek. Dobre, poď. No. Nie! What the fuck? Aha, to si musím nejako načasovať, aby som... No, poď. Drbaj sa tam, no. Yes. No. Jo, dobre, sme tam. Teraz motor. My máme teraz motorku. No poď, ideme na to. My sme takí motorkáristi a... Ty vole, čože? Poď, ideme, poď na to, poď. No, počkaj. A rozbeh, a ideme. Dobre. Nejaké efekty k tomu treba pridať. No a ne, poď. Dobre, poď. To len tak prefrč. Dobre. Zatiaľ to máme pod kontrolou. A... Yes, jak na pána. Aha, no, na pána, hej, a ešte teraz skapem, nie? To by bolo zle, že tak po celom tak skapať. Sme tam. Dobre ľudia, tak aby som to tu ukončil. Dúfam, že či sa vám tento diel páčil, bude aj ďalší diel z tejto hry. No a ja sa s vami lúčim a čaute.